Všade sneh a ľad. Pravá zimná nálada. A čo asi teraz robia záhradníci? Pýtate sa iste. Prezradíme vám, že nezaháľajú. Na štátnych majetkoch v prievoze je v zime práve tak živo ako v lete. Záhradníci umelo opyľujú kvetiny, aby v sezóne bol dostatok semien pre zarputilých záhradkárov. Pred skleníkom ľuďom mrznú nosy, ale tu sa robia zázraky. Tu napríklad umele zrýchľujú kvitnutie orgovánu. A to prosím, uprostred januára. Thank you.